Ahojte, vítajte pri novom vlogu. Ako sa máte? Dúfam, že sa máte dobre. My ideme zajtra na dovolenku, zajtra letíme, takže balím kufre. Začínam mať trošku cestovnú horúčku. Odkedy máme dieťa, už to balenie nie je to, čo bývalo. Čiže my budeme mať asi že jeden kufor a Mali bude mať asi 2 kufre. Uvidíme, ako to zvládneme. Poďte s nami na dovolenku. Vítajte v Turecku. Nachádzame sa v Side. Hotel sa volá Camellia Resort niečo. Napíšem vám to do popisu, lebo si to naozaj veľmi nepamätám. A je to tu úžasné. Máme teda all inclusive, ale nie sme tu cez cestovku, čiže všetko sme si riešili sami. Leteli sme z Viedne, kupovali sme si letenky a teda hotel cez Booking, vyšlo to celkom dobre finančne a teda je to tu úžasné. Skúsim vám to tu trošku aj poukazovať, Mali práve spí na pláži, takže máme veľmi ťažkú pohodu. Tak poďte si to s nami užiť. Dieťa máme s babinou a my si užívame takýto bezdetný, ťažký život. Zvykla by som si. Asi určite viete, že Turecko je známe svojimi fejkami a pri každom takomto rezorte sú aj veľké trhy. Tak sa ideme na jeden pozrieť a zoberieme vás so sebou.
Na tých trhoch majú naozaj všetko, na čo si spomeniete podľa mňa. Keď na nejaké také pôjdete, nezabudnite vyjednávať. My to až tak nepodporujeme, ale teda babina sa tam celkom vyšialila a bolo to fajn. Takto teda vyzerá naša reštaurácia. Už práve sa chystáme na večeru. Dneska je taliansky týždeň, tak dúfam, že si dáme nejaké výborné cestovinky. Poďte sa na to s nami pozrieť. Krásne dobré ránko vám prajem, máme pred sebou ďalší slnečný deň, my si ho ideme trošku užiť na pláž, ale highlight dnešného dňa bude turecký hamam, čo sú teda turecké kúpele, kde vás samozrejme zoberieme so sebou. Včera sme sa boli pozrieť aj na program, každý večer má ten rezort rôzne programy, tanečné vystúpenia, takže sme sa na to boli pozrieť. Stačilo nám to raz, ale bolo to super. A tu sme si dali rýchly obedík na pláži, kde nám babina strážila malého a poďme teda spolu už do tých spomínaných kúpeľov hamam. Ak sa raz vyberiete do Turecka, tak toto je nutnosť, ktorú musíte vyskúšať. Turecké tradičné kúpele hamam. Sú to vlastne kúpele, ktoré začínajú saunou, čiže zavrú vás na chvíľočku do sauny, tam si trošku oddychnete a potom vás zoberú do takej veľkej miestnosti, kde si láhnete na horúci kameň a budú vás tam umývať. Budete sa cítiť ako králi. Potom na vás dajú takú veľkú penu, ktorou vás ešte vyumývajú. No proste naozaj tureckí králi. Vysprchujú vás a potom nasleduje ešte celotelová masáž. Po tej masáži samozrejme nejaká maska na tvár a potom ešte vám dajú nejaký nápoj, nejaký čajík, čiže toto určite musíte zažiť, keď prídete do Turecka. Takto už teda vyzerá tá samotná miestnosť, kde sa ten hamam odohráva. Je to takáto veľká kamenná platňa, ktorá je teda vyhrievaná. Na tú platňu si láhnete, nemusíte sa bať, nie ste nahý, akože oficiálne by to tak malo byť, ale v týchto rezortoch je to prispôsobené. Tam si teda láhnete a tam vás umývajú ako kráľov. Dnes sme tu posledný deň, tak si ideme pozrieť ešte trošku pláž. Pár dní boli dosť veľké vlny, ale dneska sú vraj skoro žiadne a že vraj je more dneska najlepšie. Tak to poďme otestovať. Ahojte. Zajtra odchádzame domov a stala sa nám tu taká nepríjemnosť, že vlastne 2 dní dovolenky nám len tak vyfučali, lebo teda žiaľ museli sme ísť do tureckej nemocnice, ale teda musím povedať, že úroveň týchto nemocníc, a asi len tých, čo patria k rezortom, je výborná. Naozaj strašne sme sa toho báli, ale som rada, že sme išli, že to všetko dopadlo dobre. No len teda jediná nepríjemnosť je to, že nám vlastne 2 dní dovolenky ušli v nemocnici. Ale
ale nevadí, hlavne, že sme všetci už zdraví a užívame si posledný deň. Dneska je krásne more, práve sme z neho vyšli, asi už aj naposledy. A tak. Ešte mi napadlo zhodnotiť dovolenku v rezorte s dieťaťom, lebo teda párkrát sme už v rezorte boli, ale bez dieťaťa a teda asi tí, čo máte deti, viete, že je to niečo úplne iné. Bolo to super, ale teda nie je to už taký oddych, ale naozaj v tomto rezorte bolo veľa vecí aj prispôsobených deťom, čiže verím tomu, že keby bol Šimon trošku väčší, tak sa ho aj bavíme trošku viac. Lebo by sa tu zahral aj sám, ale teda bolo to super, ale teda potreboval by som ešte taký týždeň dovolenky po tejto dovolenke.